Ak si chcete overiť svoj nárok na poskytnutie adresnej energopomoci, môžete tak urobiť na stránke energopomoc.sk. Stačí vyplniť príslušný formulár podľa toho, či ide o elektrínu, plyn alebo teplo. V prípade elektriny je potrebný EIC kód z faktúry, pri plyne POD kód a pri teple údaje o bytovom dome napojenom na centrálne zásobovanie teplom. V mojom prípade mi po kontaktovaní call centra bol oznámený nasledujúci dôvod neudelenia energopomoci. Na uvedenej adrese je evidovaných 25 členov domácnosti. Následne mi bolo odporúčané podať námietku, keďže tento údaj je zjavne nepravdivý, a požiadať o jeho preverenie a nápravu. Tu sa však dostávame k ďalšiemu problému. Vyplnený formulár na podanie námietky nie je možné vyplnený uložiť. Menej skúsený používateľ tak nemá možnosť formulár bezpečne vyplniť a archivovať. Jedinou dostupnou možnosťou je jeho vytlačenie. Existuje síce technický trik, pomocou ktorého sa dá formulár uložiť do počítača ako PDF cez funkciu tlače, no bežný používateľ o tejto možnosti často ani netuší. Na záver je potrebné konštatovať, že je poľutovaniahodné, akým spôsobom sú podobné systémy pripravované. Projekty, ktoré majú pomáhať občanom v citlivej situácii, by mali byť funkčné, intuitívne a bez zbytočných chýb. Očakávanie, že občan bude hľadať obchádzky a technické triky, nepôsobí dôveryhodne a rozhodne neprispieva k pocitu, že štátne riešenia sú navrhované s dôrazom na kvalitu a používateľský komfort.